Vítajte v krátkych správach Chachalanskej televízie. Horúce letné počasie a nádherné prostredie Podskalia privítalo 220 nadšených detí. Starí chachalandiaci aj noví chachalandiaci spolu s tímom animátorov zažijú 17 nezabudnutelných dní. Hneď po rozlúčkach s rodičmi nasledovalo rozdelenie do 14 oddielov pod vedením školených vedúcich. Rýchla zdravotná prehliadka a ubytovanie prebehlo bez najmenších ťažkostí. O pitný režim sa postarali naše pani kuchárky, ktoré nám pripravili aj vydatnú večeru. V prvom nástupe sme si priblížili režim chachalanského dňa, čo nás čaká a neminie, a nezabudli sme si ani prestaviť hodinky na náš špeciálny chachalanský čas. O magický štart sa postaral DJ Mapo, ktorý si pre nás pripravil tie najväčšie hudobné vychytávky tohto leta. Keď nás už od tancovania boleli nohy, prišlo na rad zarábanie prvých hutier v krátkych súťažiach. Tí najšikovnejší boli odmenení VIP vstupenkou. Nasledujúce ráno mal každý chachalandiak možnosť zapísať sa do jedného zo zaujímavých krúžkov umeleckej, mediálnej alebo športovej sekcie, ktorému sa bude venovať počas celého turnusu. Viac informácií o krúžkoch sa dozviete v publicistickej relácii Spektrum. Dovidenia.